Určite sa vám to už stalo. Staráte sa o svoje rastliny s láskou, polievate ich, dávate im tie najlepšie živiny, no oni aj tak zrazu začnú chradnúť, vednúť a vy netušíte prečo. Zatiaľ čo vy hľadáte problém na listoch, skutočná dráma sa odohráva v temnote, priamo pod povrchom zeme. Dneska si posvietime na tému, o ktorej sa medzi záhradkármi vedú naozaj vášnivé debaty. Sú to organické pôdne insekticídy. Čo ich vlastne odlišuje od tých bežných, chemických, ktoré poznáme z reklám? Sľubujem vám, že po dopozeraní tohto videa zistíte o prírode veci, ktoré vás prinútia úplne zmeniť pohľad na to, čo sypete alebo lejete do svojej záhrady. Začneme jedným veľkým paradoxom. Mnoho ľudí si myslí, že ak chcú zničiť škodcov, musia pôdu otráviť. Ale čo ak vám poviem, že najlepšou zbraňou proti škodcom je v skutočnosti pridať do pôdy ešte viac života? Áno, presne tak. Dnes odhalíme to najväčšie tajomstvo biologickej ochrany, o ktorom vám výrobcovia chemických hnojív nechcú hovoriť. A viete čo? Budem veľmi rád, ak mi už teraz do komentárov napíšete, či doma radšej siahate po chémii, aby ste mali rýchly pokoj, alebo skúšate trpezlivejšie, prírodné cesty. Aby sme to všetko správne pochopili, musíme sa vrátiť trochu do minulosti. Po dlhé tisícročia naši predkovia pestovali plodiny v dokonalej harmónii s prírodou. Nemali žiadne postreky v plastových fľašiach. Spoliehali sa na prirodzené cykly. Potom ale prišlo 20. storočie a s ním obrovský boom chemického priemyslu. Zrazu bolo veľmi jednoduché zobrať toxickú látku, rozprášiť ju po poli a tešiť sa z toho, že všetky chrobáky zmizli. Rýchlo sme však zistili, že to má obrovský háčik. Pôda totiž nie je len nejaká mŕtva hmota, v ktorej držia korene. Je to neuveriteľne zložitý, dýchajúci organizmus, plný miliárd neviditeľných pomocníkov. Chemické postreky začali túto živú sieť systematicky ničiť. A práve preto sa moderná veda rozhodla vrátiť o krok späť k múdrosti prírody a začala vyvíjať organické alternatívy, ktoré rešpektujú životné prostredie. Možno si myslíte, že keď vaša záhrada trpí, musíte siahnuť po tej najsilnejšej fľaši s výstražným krížom, ktorú nájdete v obchode. Toto je však jeden z najväčších omylov moderného záhradkárstva. Predstavte si, že by ste na dolapenie jedného malého zlodeja v meste použili plošné bombardovanie celého územia. Presne to totiž robia bežné chemické postreky v našej zemi. Zničia síce pandravy alebo drôtovce, ktoré vám robia vrásky, ale zároveň nekompromisne vyhubia aj užitočné dážďovky, prospešné baktérie a dôležité mykorhizné huby, ktoré sú pre zdravie zeme absolútne kľúčové. Chemický prístup je ako rýchla náplasť, ktorá pod povrchom vytvára oveľa hlbšiu a nebezpečnejšiu ranu. Pôda sa postupne stáva mŕtvou hmotou, stáva sa závislou od ďalších umelých hnojív a strácajú sa jej prirodzené funkcie. Tu prichádza na rad ten obrovský, priam priepastný rozdiel. Organické pôdne insekticídy nehrajú hru na plošné ničenie. Ich prístup je úplne iný a oveľa sofistikovanejší. Nejde im o to zabiť všetko živé v okruhu 5 metrov štvorcových. Ide o to nastoliť späť prirodzenú rovnováhu. Mnohí ľudia stále veria mýtu, že čo nie je chemické a zapáchajúce, to je jednoducho slabé a neúčinné. Ale pravda je taká, že samotná príroda za milióny rokov vytvorila dokonalé systémy kontroly. Organické prípravky využívajú práve tieto prastaré, vysoko účinné metódy boja, ktoré chránia vašu úrodu bez vedľajších škôd. Poďme si teda presne vysvetliť, čo ten organický pôdny insekticíd vlastne je a z čoho sa skladá. Nejde o žiadny čarovný odvar z byliniek, ktorý by len tak pekne voňal. Sú to reálne, prísne cielené zbrane. Predstavte si to radšej ako elitného ostreľovača, ktorý má v hľadáčiku presne určený cieľ, na rozdiel od klasického granátu, ktorý vybuchne a zničí všetko okolo. Organické produkty sú totiž odvodené z prírodných zdrojov. Základom môžu byť špecifické pôdne baktérie, mikroskopické huby, výťažky z exotických aj domácich rastlín, alebo dokonca živé mikroorganizmy. Výrobcovia tieto zložky veľmi starostlivo izolujú a koncentrujú do podoby, ktorú viete jednoducho aplikovať. Takže, keď si kúpite takýto prípravok, v skutočnosti si domov nenesiete len fľašu s tekutinou, ale armádu mikroskopických bojovníkov pripravených nastúpiť do služby. Títo bojovníci vedia presne, koho majú v pôde hľadať a koho majú nechať na pokoji. A to je úžasný technologický a biologický pokrok, ktorý nám umožňuje bojovať so škodcami inteligentne a s rešpektom k prírode. Dobrým príkladom takejto biologickej vojny sú parazitické háďatká.
Hneď na začiatku musíme vyvrátiť jeden veľmi častý mýtus. Mnoho záhradkárov si myslí, že všetky červy v pôde, okrem dážďoviek, sú zlé a treba ich okamžite zničiť. To ale vôbec nie je pravda. Prospešné háďatká sú mikroskopické organizmy, ktoré si môžete kúpiť v podobe jemného prášku. Vy ich rozmiešate vo vode a polejete ňou záhony. A čo sa stane potom? Predstavte si ich ako svorku mikroskopických vlkov, ktorí sa okamžite vydajú na lov v temnom podzemí. Tieto háďatká aktívne vyhľadávajú larvy škodcov. Keď takú larvu nájdu, preniknú do jej tela a vypustia tam špecifické baktérie. Tieto baktérie larvu rýchlo rozložia zvnútra a háďatka sa v nej rozmnožia. Keď z nej nezostane nič, nová generácia háďatiek sa vydá hľadať ďalšiu korisť. Je to fascinujúci, trochu drsný, ale absolútne 100% prírodný proces, ktorý vašim rastlinám nijako neublíži. Naopak, zbaví ich najväčších nepriateľov bez akejkoľvek kvapky jedu. Ďalším neuveriteľným mechanizmom účinku je použitie tzv. Trojského koňa. V tomto prípade hovoríme o entomopatogénnych hubách. Názov znie zložito, ale princíp je geniálne jednoduchý. Vezmime si napríklad hubu Beauveria bassiana, ktorá sa bežne nachádza v pôde, ale v bioprípravkoch je jej koncentrácia obrovská. Keď túto hubu aplikujete do zeme, jej mikroskopické spóry tam trpezlivo čakajú. Ako náhle okolo prejde škodca a dotkne sa spóry, začína sa skutočný sci-fi príbeh. Spóra sa prilepí na jeho telo a začne do neho prerastať. Predstavte si to ako vo filme o votrelcoch. Huba postupne pohltí škodcu zvnútra, využije jeho živiny pre svoj vlastný rast a nakoniec ho premení na bielu chlpatú múmiu. A čo je na tomto najlepšie? Z tejto múmie sa uvoľnia tisíce nových spór do okolia, čím sa ochranný efekt v pôde len zosilňuje a predlžuje. Tento reťazový efekt zabezpečí, že jedno použitie môže chrániť vašu úrodu naozaj veľmi dlhý čas. Tretím dôležitým princípom organických insekticídov je bakteriálne trávenie. A tu prichádza na scénu slávna baktéria Bacillus thuringiensis, ktorá je pre chemický priemysel nočnou morou. Ako to vlastne funguje? Tieto baktérie produkujú kryštalické proteíny. Keď napríklad larva smutnice alebo iného škodcu skonzumuje korene ošetrené týmto prípravkom, prehltne aj tieto proteíny. V alkalickom žalúdku hmyzu sa tieto kryštály aktivujú a doslova mu predieravia tráviaci trakt. Škodca okamžite prestáva žrať, pretože jeho telo je paralizované a do niekoľkých dní hynie na vyhľadovanie. Predstavte si, že by ste zjedli tú najpálivejšiu papričku na svete, ktorá by vám navždy znemožnila zjesť čokoľvek iné. Pre larvu je to konečná stanica. Pre vtáky, domácich miláčikov či pre človeka je však tento proteín úplne neškodný, pretože my máme v žalúdku kyslé prostredie, v ktorom sa táto látka jednoducho rozloží bez akýchkoľvek následkov. Samozrejme, nemôžeme zabudnúť ani na silu samotných rastlín. Úžasným príkladom sú rastlinné extrakty, z ktorých najznámejší je nimbový olej. Tento olej obsahuje účinnú látku zvanú azadirachtín. Jeho mechanizmus nie je priamo zabíjať, ale spôsobovať obrovský chaos v hormonálnom systéme hmyzu. Keď sa škodca dostane do kontaktu s touto látkou, naruší to jeho schopnosť rásť a vyvíjať sa. Predstavte si to ako tínedžera, ktorému by zrazu niekto zablokoval všetky hormóny a on by zabudol, ako má dospieť. Larvy sa nedokážu zvliecť zo starej kože, dospelé jedince strácajú schopnosť sa rozmnožovať a celá populácia postupne vymiera na zlyhanie životných cyklov. Často koluje mýtus, že ak niečo veľmi silne zapácha, ako napríklad spomínaný nimbový olej, musí to byť nutne jedovaté aj pre nás. Ale vôbec to tak nie je. Ten špecifický zápach je len prirodzenou obranou stromu, ktorá nám ľuďom síce nemusí voňať, ale našim plúcam a bunkám neublíži. Plynule sme sa dostali k tým najväčším výhodám, kvôli ktorým by ste mali organické produkty zvážiť. Tou úplne najcennejšou je cieľová špecifickosť. To znamená, že organické insekticídy vedia fantasticky rozoznať nepriateľa od priateľa. Predstavte si túto situáciu ako prácu dobrého vyhadzovača v prestížnom klube. Keď do klubu prídu výtržníci, teda naši škodcovia, vyhadzovač ich bez milosti chytí a vyhodí von. Ale keď vstúpia slušní hostia, ako sú včely, motýle, dážďovky a prospešné chrobáky, vyhadzovač im otvorí dvere a nechá ich robiť ich dôležitú prácu. Chemické postreky sú naopak ako šialený strážnik, ktorý zavrie celý klub a dovnútra hodí dymovnicu. Pri organickej ceste si môžete byť istí, že životne dôležití opeľovači, od ktorých závisí naša úroda, zostanú v bezpečí,
a vy budete môcť pokojne spávať s pocitom, že ste neprispeli k ekologickej katastrofe vo vlastnej záhrade. Druhou obrovskou výhodou, ktorú často nevidíme na prvý pohľad, je nulová rezistencia škodcov a budovanie zdravia pôdy. Tento bod je nesmierne dôležitý. Pri klasickej chémii sa často stáva, že hmyz sa veľmi rýchlo prispôsobí. Mutuje a stáva sa odolným. Je to, ako by ste sa snažili vymeniť zámky na dverách, ale zlodej dokáže meniť podobu a vždy si nájde cestu dnu. Pri biologických zbraniach, ako sú huby alebo baktérie, to však škodcovia nedokážu. Tieto mikroorganizmy sa vyvíjajú spoločne s nimi milióny rokov a neustále menia svoje stratégie lovu. Preto je takmer nemožné, aby si napríklad drôtovec vybudoval odolnosť voči parazitickej hube. Okrem toho, všetky tieto organické prísady sa postupne rozkladajú a menia sa na fantastické živiny. Čiže nielenže hubíte to, čo vám škodí, ale zároveň prirodzene hnojíte a obohacujete štruktúru samotnej zeminy. Je to vlastne taký balíček 2 v 1. Ale aby sme boli objektívni a spravodliví, musíme si úprimne povedať aj o nevýhodách. Všetko má predsa svoju cenu. Prvou zásadnou nevýhodou je rýchlosť účinku. Ak očakávate, že dnes večer postriekate záhony a zajtra ráno nájdete všetky pandravy hore bradami, zostanete pravdepodobne veľmi sklamaní. Biológia jednoducho potrebuje svoj čas na rozbeh. Využitie prírodných síl je ako príprava fantastického, pomaly vareného nedeľného obeda. Nemôžete to porovnávať s rýchlym občerstvením v podobe chémie. Baktérie sa musia najskôr rozmnožiť, huby musia vyklíčiť, háďatka musia nájsť svoju korisť. Býva tu obrovský mýtus, kedy si záhradkári myslia, že ak škodca nie je na druhý deň mŕtvý, prípravok nefunguje a vyhodili peniaze von oknom. Nie je to pravda. Účinnosť tam je, proces beží, len vyžaduje trpezlivosť z vašej strany. Prvé výsledky často uvidíte až o týždeň alebo 2, no o to trvalejší bude konečný výsledok. Ďalším kameňom úrazu môže byť citlivosť týchto prípravkov na okolité podmienky prostredia. Keďže pracujeme so živými organizmami, musíme sa k ním správať ako k živým veciam. Predstavte si, že by niekto poslal armádu bojovníkov do najsuchšej púšte a nedal by im ani kvapku vody na pitie. Presne takto zlyhávajú háďatka, ak ich aplikujete do úplne presušenej zeme počas horúceho leta. Potrebujú vlhkosť, aby sa mohli pohybovať a dýchať. Ďalším veľkým nepriateľom organických látok je priame slnečné žiarenie. Napríklad spomínané rastlinné extrakty a spóry húb sú extrémne citlivé na ultrafialové lúče, ktoré ich dokážu doslova upiecť a zničiť v priebehu pár hodín. Preto je pri aplikácii nevyhnutné sledovať počasie, dodržiavať správnu vlhkosť pôdy a vyberať si na prácu buď neskoré podvečerné hodiny, alebo zamračené dni, kedy slnko nepáli. S tým úzko súvisí aj tretia nevýhoda, ktorou je zložitejšia manipulácia a krátka doba skladovania. Chemický postrek si môžete kúpiť do zásoby, odložiť ho do záhradného domčeka, nechať ho tam zamrznúť cez zimu, na jar sa upiecť v teple a on bude aj po 3 rokoch stále rovnako toxický. S organickými prípravkami to ale neplatí. Predstavte si rozdiel medzi kúpou čerstvého nepasterizovaného mlieka a sáčkom sušeného prášku. Živé organizmy majú svoju dobu spotreby. Často ich musíte držať v chladničke, prísne kontrolovať dátum expirácie a aplikovať ich presne vtedy, keď sú škodcovia v tom správnom vývojovom štádiu, napríklad ako larvy. Okrem toho musíte dávať veľký pozor na to, aby ste roztoky nezmiešali v nádobách, kde predtým bola nejaká tvrdá chémia, pretože aj nepatrné zvyšky chlóru z vodovodu alebo starých fungicídov dokážu vašu drahú biologickú armádu okamžite usmrtiť, ešte predtým, ako sa vôbec dostane do zeme. A nakoniec tu máme tému, ktorá rezonuje azda u každého, a to sú peniaze. Úplne otvorene, organické pôdne insekticídy sa na prvý pohľad môžu javiť ako výrazne drahšia možnosť oproti chemickým flaštičkám zo supermarketu. Ale tu sa musíme zastaviť a pozrieť sa na vec zo širšieho uhla. Je to podobné, ako keď sa rozhodujete, že či si kúpite lacné topánky, ktoré sa vám rozpadnú po 1 mesiaci chodenia, alebo investujete do kvalitných kožených topánok, ktoré vám vydržia celú dekádu. Pri chémii kupujete jednorazové riešenie, po ktorom budete musieť kupovať drahé hnojivá na oživenie zničenej zeme. Pri bioalternatívach investujete do celkového dlhodobého zdravia vášho pozemku. Po niekoľkých sezónach ekologického prístupu sa ekosystém natoľko posilní, že problémy so škodcami sa zminimalizujú sami od seba.
Takže v konečnom dôsledku to, čo vyzerá drahšie na začiatku, vám môže ušetriť obrovské množstvo času, nervov a paradoxne aj financií v rokoch budúcich. A tým sa dostávame k tomu najviac prekvapivému momentu celého videa. Viete, čo je v konečnom dôsledku ten absolútne najúčinnejší pôdny insekticíd zo všetkých? Je to samotná zdravá pôda. Ak pochopíme, ako funguje symbióza húb, baktérií, rastlín a živočíchov, zistíme, že organické insekticídy nie sú len prostriedkom na zabíjanie. Sú to záchranné kolesá, ktoré hádžeme našej zemi, aby sa dokázala začať brániť sama. Dnes sme spoločne zistili, že boj so škodcami pod povrchom môže byť nesmierne fascinujúci a že chémia rozhodne nie je jedinou cestou. Zhrnuli sme si obrovské výhody v podobe ochrany prostredia a budovania dlhodobej imunity záhrady, no pozreli sme sa aj na nevýhody, ktoré od nás vyžadujú väčšiu trpezlivosť a znalosti. Ďakujem vám za to, že ste si našli čas na pochopenie týchto úžasných procesov a že vám záleží na tom, ako pristupujete k prírode. Ak vám toto video otvorilo oči alebo vám prinieslo cenné informácie, určite kliknite na tlačidlo odoberať a dajte nám like, veľmi nám to pomáha. A teraz mám na vás jednu dôležitú otázku. Ktorá z týchto biologických zbraní, či už háďatka, huby alebo rastlinné oleje, vás dnes prekvapila najviac? Napíšte mi vaše odpovede a prípadné skúsenosti dole do komentárov. Rád si ich prečítam.